Nikdy si to decko nepomyslel, že by jej niekto mohol ubližiť. Niekto išiel dlho za nami a ona začala na ulici, že ten ujo nás prenasleduje a ona si je istá, že ju prenasleduje. Sugeruje si stále, že niekto je v tomto byte. Nechce tu zostávať ani cez deň sama, nie to, že ešte v noci. To bolo pred 2 rokmi, čo bolo prepadnutá v dome, čo mala úraz hlavy. Pravda je taká, že musíme dať pirulku na noc, aby zaspala. Niečo mi hovorilo, že to není v poriadku, že nemôžem tam chodiť na tie nočné. Však si predstavte vy, že v jej veku a by ste bol doma sám. Ja sa nečudujem, že koľko razy ráno prídem, ona je tak urevaná. Vyslovene je urevaná, potom ide do školy. Však ona je už unavená, ak príde do školy, takže na tú decku to je vidieť. Mamička nie je doma. Ona povie, mami, zostaň doma, nechoď tam vôbec. Nepotrebujeme nič, nebudeme ani jesť. Ja som jej nezaplatila ani minulý mesiac, tento mesiac. Školské obedy. A ona povedala, že teda ich ani nechce, ale ja si myslím, že by ich chcela. No mne nezostali teraz peniaze pri tomto pláče na to. Je to také, čo som nechcela vážne hovoriť, no ale vám poviem. Tak nehala mi teda akože líst. To bol takého znenia, že ona pohoje všetky pirulky. By som popredala jej šaty a... V detskej izbe som ho našla. Nemala som čas nejak, že stále chodiť do jej izby. Fakt, nechodila som tam pravidelne ani kontrolovať jej žiacku. Bola to úplná náhoda, že som tam išla, vtedy som to našla. To bolo už pred 3 rokmi a to ešte také decko si neuvedomí. Ja neviem, že či by to fakt urobila, alebo čo, ale ona to musela mať veľmi dobre premyslené a myslím, že aj dlho. Lebo potom začala hovoriť niečo teda ešte vtedy, že ona by to možno ani neurobila, potom povedala, že urobila by to. Ja vám to nedokážem povedať nejako, ja neviem, je to hrozné. To je hrozný pocit, to sa nedá nejako hovoriť. Možno poznajú to ženy, určite to poznajú, no ale... Z takého viete, že to človeka bolí, mňa to bolí tých detí nehávať samé, ale ja nemám inú možnosť, keď treba ich finančne zaistiť. Lebo ja som povedala, že pre zaistenie toho normálneho života musím tie deti nehávať same teda. Tak si to tak zoberiete, tak v tejto spoločnosti je to ale úplne bežný jav, že tu keď chcete zaistiť normálny život detí, tak ich musíte nechávať sami. Je to úplne normálne a každý o tom vie. Tak samozrejme, keď robím tých 12-hodinových túrach, tak tým deťom sa nemôžem až toľko venovať, jak by sa to patrilo, alebo jak... Nakoľko sú to ešte malé deti, oni vyžadujú tú starostlivosť. Tak tie deti chcem postaviť ich na nohy, sú to ešte malé deti. No, zamestnanie, treba na tom mojom konkrétnom pracovisku, jak robím, tak určite stále myslím na tie deti, či sa doma niečo nestalo, či niečo neporobili, aj keď vždy poskovávam, treba zápalky, všetko, čo sa dá, plyn povypínam.
že to majú všetko v termoskách, ale aj tak mám samozrejme stále strach. Trebaš s tými liekami, no to nevieš, že čo ako malo byť, teda nestalo sa nič, ale bol to už úmysel, chcela to urobiť, zrejme to chcela, keď o tom písala. A teraz vidíte tam tú krv, tak si hneď myslíte na tie deti, že čo keď doma sa niečo stalo. To sú také hrozné veci, o tom sa ťažko hovorí. No stále musíte prekonávať taký podvedomý strach, že a nemali by ste to dať nejako najavu tomu okoliu, že niečo sa deje alebo čo, ale To zbytočne niekto povie, že nezaťahujte decko do problémov. To sa nedá, keď žijete v jednom byte. Ja som len bola Zuzka, že som sa vyrevovala, lebo čo ona to videla všetko. Ivetka, tako ona je dosť citlivé dieťa. Ste si možno aj všimli, však teda tie problémy sa dotýkajú tých detí. To ona na to veľmi reaguje. Taký viac zamyslené to dieťa aj vôbec celkovo sa tak na svoj vek sa mi zdá byť tak inak rozmýšľa, inak sa ku všetkému stavia. Taká zodpovednejšia je. Tak ten menší, ten si to ešte zatiaľ neuvedomuje. Dobrý deň. Čo môžeš, očka? Ešte keď som bola vydatá, sa známila s jedným výpravcom a z toho zväzku len je Petrik. Takže aj toto k tomu napomohlo, že on odišiel. Nie, to sa nepýtala nikdy, že prečo sme sa rozviedli, lebo čo? Nie, ja som sa nevydala už druhý raz. Nie. Viete, dve deti a zase nejakého cudzieho otca, to za žiadnu cenu. Dáva to pociťovanie, ako tým deťom to nemá nejak význam, lebo oni za to nemôžu. Viete, ja mám taký pocit, že nič v tejto spoločnosti sa k lepšiemu nemení. Všetko ide práve k horšiemu. Viete čo, mám taký pocit, že nemá už význam nejak o čokoľvek usilovať. Všetko, keď si to zoberiete, všade sú len konekcie. A vždy vyhráva ten silnejší, alebo kto viac zaplatí. A teraz po tej revolúcii už vôbec sa nedá hovoriť nejako. Počkajte chvíľučku, lebo neslzia aj oči. Prosím vás, neberte to teraz. Ja už nechcem takto rozprávať o deťoch. Už sme veľa toho nahovorili. Viete čo, stopnite to, už fakt viac nemôžem už. Stopnite to, prosím vás. Ona prakticky v takom veku to nemala ani zažiť, no zažila to všetko. A ja, jak mater, ja som bola úplne bezmocná, ja som sa nepomohla. Toto som mala Andulku a ona mi uletela, Pepiček. Toto je Tania Onigin, jak píše jemu list. Sú lietajúce koni, ktoré som kreslila. Tu vám ma zaujali psi z obrázku. Tu sme mali na diepis nakresliť nejakého. Tu som kreslila maminu, keď bola malá. Dobre. To je všetko. Tak som mi povedala, že snáď aby také niečo už neurobila nikdy, tak povedala, že mamička, že neboj sa, ja to už neurobím.
Mamička má život veľmi zlý. No, choroby sa jej stávajú do cesty a proste nemáme sa dobre celkovo. Máme sami nešťastie, no. Trápi ma to všetko. Tak chcela by som nejako pomôcť. Keď bola mamička v práci, tak veľmi som sa bála, že niekto príde a zazvoní mi tu a teraz začne vyhrožovať. Snažila som sa, aby som nezaspala, aby som na mamičku počkala, ale som vždy zaspala. Ani mamičke o tom nechcem veľa rozprávať, aby sa aj ona netrápila. Ja sa bojím ľudí, bo ma prepadli, ja sa odtedy bojím ľudí a dospelých. Ja radšej od nich idem ďalej, lebo ja sa ich bojím. Klamú, zabíjajú sa. Tak stretávam dosť ako ľudí, ktorí kričia. Proste zdajú sa mi takí zlí, takí neláskaví. Neviem, prečo sú takí neláskaví ako ľudia na seba. Neviem, kedy prežívam tie moje radosti, ako za života. Tak školu by som niekedy chcela skončiť, podľa toho, ako mám náladu a mamičkou chcela by som byť a to je všetko. A jak sa bude volať? Nazdar, chlape, ty si krásny. Čo, nemôžeš otvoriť okno? Až potom? Dobre.
Hej. A kedy si to mala? Včera. A koľko to váži? Váhu. 2,50. Aké má očka? Modré. Modré? To takýmto. A vlásky? Čierne. Máš malú? No. A čo inak? Čo? To asi neuvidíme. Odtiaľ. Áno, ukáže babenko, pozeraj. Počkaj, idem dole, tam ju uvidíme, že vraj. Kde dole? Už ste dali bábetka preč? Babo tam bolo, no? Babo, baba. Kati, aké má oči? No, dobre. Že modré. Modré? Kedy prídeš domov? Zajtra. Možno.